Čaute, dnes vám vysvetlím jednu z najväčších výhod striekaných dielcov a to je farebnosť. Vieme striekať podľa vzorkovníkov RAL, IKA, NCS. Všetky tieto farby striekame bez ďalších príplatkov, to znamená všetky farby v jednej cene. Všetky tieto vzorkovníky RAL, IKA, NCS vieme striekať v prevedení Metaliza a Perla. Momentálne neexistuje na trhu žiadny materiál, kde sú také široké možnosti, ako je to pri striekaných dielcov. Spolu tieto vzorkovníky majú dohromady nejakých 2324 farebných možností. Nepočítame samozrejme to, že ich vieme vyhotovovať v lesklom prevedení, matnom, supermatnom a evermatnom. Farebné možnosti určite ocenia zákazníci, ktorí robia s architektmi, pretože architekti vám dávajú konkrétnu farbu a konkrétne ju definujú vzorkovníkom, po väčšine NCS-kovým, aká farba daného materiálu má byť použitá. V farebnosti tu máme aj ďalšiu dôležitú vec a to je tá, že farbu vám vieme prispôsobiť materiálu, ktorý potrebujete. Uvediem príklad, zákazník nám dal kachličku, pretože si šiel robiť kúpeľňový nábytok a chcel ho mať v rovnakej farbe. My vzorku daného materiálu dávame na fotospektrometer a následne namiešame podľa toho farbu. Vytvoríme referenčnú vzorku, zákazník, ak to odsúhlasí, ide to do výroby. Po väčšine všetci výrobcovia drevotriesiek vo vzorkovníku majú napísané, aká rálka, NCS alebo IKA je najpodobnejšia danému dekoru. Nie je problém dopasovať farebnosť drevotrieska versus striekané dielce. Dúfam, že dnešné video bolo pre vás prínosné a pochopili ste viac o striekaných materiáloch, takže tešte sa na ďalšie video a dozviete sa ďalšie výhody. Ahojte.